V minulom videu sme spolu s mojou susedou Terkou navštívili tajomný lehnický hetmeň a hľadali sme tam stratenú horáreň. Bol to náhradný program namiesto pôvodne plánovaného spomienkového výletu do tzv. Biskupického lesíka. Moja macavská susedka rodáčka z Podunajských Biskupíc chcela navštíviť obľúbené miesto rodinných výletov Biskupičanov a branných cvičení detí zo základnej školy ešte z čias socializmu. Auto sme zaparkovali neďaleko horárne na mieste zvanom Jegeneš. A predstavte si, stále sme na Žitnom ostrove. Žitný ostrov, jeho najsevernejšia časť sa totiž začína ešte na území Bratislavy. Je to tu tak trochu od ruky a tak dokonca aj v Biskupiciam najbližšia časť Jegeneš alebo Topolové hony sú pre mnohých bratislavčanov neznáme a príliš odľahlé. Nečudo, že mnohí to tu nazývajú na konci sveta. Tak sa volá aj rovnomenný bufet pri obratisku autobusov, kde sme našli aj miesto na parkovanie. Ten horár Mudro, on keď zomrel, tak mu nehali jeho manželku žiť, že ju nevyvedeli, že tu už nie nejako. Horáreň Topolové nepôsobí zrovna ako chalúbka z rozprávky. Ale ako sa neskôr ukáže, nebude to dnes náš najhorší vizuálno-estetický zážitok. Horáreň vyzerá zúfalo. Plač a slzy. Dnes chceme nájsť Jegenešské jazero. A to ešte netušíme, že oni sú vlastne dve. Veľké aj malé Jegenešské jazero. Na južnom okraji našej metropoly na Dunaji sa nachádzajú pomerne rozsiahle zvyšky pôvodného lužného lesa Biskupické luhy. Patria sem niekdajšie ostrovy Vlčie hrdlo, Kopáč, Gajc, Jegeneš s priľahlými osadami Lieskovec a Ketelec, ktoré sme navštívili. Tam ďalej bývali Berenešijovi, oni tiež to vlastne, jak zomrel ľudia, to všetko predali. Tuto doľavo sa dostaneme k tomu jazeru, tuto naľavo, za zakrúto by mali byť tie napravo, ne? Napravo. A my ideme? Tam chceme ísť. To je jedno. Dobre, ísť pozrieť sa jazero. Pri rastcestí sme sa vybrali smerom na Kalinkovskú horáreň, ale nemali sme v pláne ju dobiť. Na časti územia bola v roku 1998 vyhlásená chránená krajinná oblasť Dunajské luhy. Chránená krajinná oblasť Dunajskej luhy je najmladšia zo 14 chránených krajinných oblastí na Slovensku. Tvorí ju 5 samostatných častí Podunajskej nížiny. Rozprestiera sa od juhovýchodnej časti Bratislavy a pokračuje dolu tokom rieky Dunaj až po Veľkolelský ostrov v okrese Komárno. Prvé dve časti ležia prakticky oproti sebe na oboch brehoch Dunaja a pri Bratislave zahŕňajú aj časť vodnej plochy Hrušovskej zdrže. Tretia najrozsiahlejšia časť sa nachádza medzi obcami Dobrohošť a Sáp. Štvrtá časť leží medzi obcami Sáp a Číčov. Piatu časť tvorí Veľkolelský ostrov. Oblasť zaberá územie troch krajov, Bratislavského, Trnavského a Nitrianskeho. Celkovo má rozlohu takmer 123 km² záplavových území, mokradí, jazier, rybníkov, riečnych ramien a tokov. Pokúšam sa zorientovať na mobile v Google mapách, ale veľmi mi to nejde. Mobilná aplikácia, ktorá ma inak dennodenne presvieča, aby som sa lokalizoval, zrazu o mňa nemá záujem. No, neviem, že či to dobre ukazuje. No, podľa... Ale dobre. Čo? Snažím sa nejako analyzovať situáciu. V Rovinke sme boli. Jej. Kúsok od nádrže sme. To je zatiaľ asi všetko. Treba nejakú aplikáciu? Vieš čo, takéto turistické asi najlepšie by robila Mapy.cz. Ale jednou rukou to neviem. Takže na budúce sa lepšie pripravíme. Tam sú aj turistické, aj cyklistické. Ale inak som zo starej školy a uprednostňujem papierové mapy. Veď čo keby vypli elektriku. Škoda, že som si tú papierovú mapu dnes nezobral do batoha, lebo na Mapy.cz som sa na prvýkrát tiež moc nepochlapil. Prechádzame okolo rampy na cestiku starej lesáckej chate.
trochu si zaspomínať, ale čaká nás nemilé prekvapenie. Ruína chaty v tzv. Zakázanej zóne pôsobí naozaj veľmi skľučujúco. Ale neviem, ako k tomu jazeru. Či som tu ďalej. Úplne by som si stratila. Ešte sa poobzeráme po okolí, ale cesta sa stráca a tak sa vraciame späť na asfaltku. Jegenežské jazera prídeme pozrieť niekedy na budúce, hoci boli sme pri nich tak blízko. Hej, preto som si myslel, že to... A možno, že to aj požičiavali polovníci svojim, však prečo nie? Takže zaplatila si nejaké drobné a... Vždy lepšie ako to aj ohne na otvorenom. No. Zoberám si tam, také, ktoré nie sú popraskané. Teraz overíme moje vedomosti. Odfotíš plot? Áno. No. Kde to máme? Toto planet. Dobre. Teraz. Orech čierny. Dobrá, dobrá. Zabiflila. Sme sa vrátili k Budajovej rampe. Áno. Normálne rozmýšľam, či nepôjdem zajtra nabírať do Ružomberka na otočku pre tie huby vlakom. To sú nápady. To by sa mi naozaj nechcel. Ale zase v sobotu máme akciu, tú robotu. Lebo huby ti pošle poštou ľavá zadná. Ne, tak chcem ich ísť pozrieť. Tak ale to si vymyslí inak. Že tam aspoň prespíš niekde. Nebo som sa vrátila v sobotu, vieš? Alebo nejaký víkend, to nebudem robiť. Tak, lebo toto je sprostosť. Ja musím tam nejako opatrano zísť. Lebo to sú zvyšky, no? Moje srdce milovníka lužných mokradí sa rozplesá po objavení jednej z nich. Tak aspoň niečo. Idem ju hneď prebádať. No podívaj. Takže aj hríbik fajnový sme našli. Zvyšky plota. Aha. No vidíš, nejaký lapoš zase. Toto sú vlastne, toto by mal byť taký typický lapoš. Také niečo bolo u nás na pozemku, taká jama, čo zvýšila potom, zostala potom ramene. A buď sa to premení na úplne zahnevajúci močiar, alebo to vyčistíš a máš toho akože prírodné jazierko. Dobre, však ja ťa to nechám. Není ťa očuť. Vyzeráš spokojná. Áno, áno. No. Celá tá trasa, čo som hentam akože sa lokalizoval, No. tak by to malo mať k tomu púšťu Biskupického ramena nejakých 10 km. Tady to 10 km ideme? Nevieme kam vyjdeme. Všimli sme si, že všade ryjú divé svine
a najradšej okolo cesty. Neskôr nájdeme na akomsi plote upozornenie od poľovníkov. Diviaky sú tu premnožené a intenzívne lovené. Treba si dávať pozor. Sme v prírodnej rezervácii Topoľové Hony a kráčame po vcelku kvalitnom asfaltovom chodníku. Pripadám si ako v mestskom parku. Asfalt v prírode to nikdy nebola moja šálka kávy. Konštatujeme, že skôr ako na pešiu turistiku je toto miesto vhodné na bicykel. A veru, že sa sem aj s bicyklami vrátime inokedy a prebehneme si celý okruh.